Zdravím vás priatelia, tak akurát nacvičujeme na vianočné koncerty, ktoré toho roku budú 11. decembra v stredu vo Svite v Kultúrnom dome o 18. hodine a ďalší bude týždeň na to 20. decembra o 18. hodine v Dome kultúry v Poprade. Takže na obidva koncerty vás srdečne pozývame a verím, že spoločne vytvoríme skvelú predvianočnú atmosféru a budeme mať dobrý čas, takže určite príďte.